Ani vy si neviete leto predstaviť bez takejto zábavy? Odrádzajú vás však stále vyššie a vyššie poplatky za verejné kúpaliská? Máme pre vás dobrú správu. Konečne si môžete do sítosti užiť kúpania priamo na vašom vlastnom dvore či záhrade. Jediné, čo budete potrebovať, je dostatok miesta, pretože váš nový nafukovací bazén vás svojou veľkosťou príjemne prekvapí. Stačí len pár jednoduchých úkonov, napustiť vodu a nasleduje už len samá zábava. Navyše sa nemusíte obávať o čistotu vašej vody, pretože tu zabezpečí výkonný cirkulačný filter. Váš bazén sa tak stane v letných mesiacoch trvalou súčasťou vášho dvora alebo záhrady a ušetríte vodu aj čas na jeho opätovné napúšťanie. Počase filter jednoducho opláchnete a bude plniť svoju funkciu naďalej. To ale nie je všetko. Aby sa vám a vašim deťom do bazénu lepšie vchádzalo, pomôžu vám pevné a spoľahlivé schodíky, čím sa stane vaše pohodlie pri chvíľach oddychu dokonalým. Neváhajte a odmente seba aj celú rodinu zábavným letom v tomto skvelom bazéne, ktorý vás svojou odolnosťou nikdy nesklame. A keď sa čas kúpania skončí, ľahko ho vypustíte a opäť poskladáte tak, že vám iste nebude nikde zavádzať. Vašim špeciálnym požiadavkám určite vyhovieme 3 veľkosťami rodinného bazénu, do ktorého sa hravo zmestí až 8 ľudí, alebo veľkým bazénom v 2 vyhotoveniach s 2 vzduchovými komorami. Objednajte si veľký bazén alebo rodinný bazén spolu s rôznym príslušenstvom za tieto skvelé ceny a určite zabudnete na nudu. Vaše rozhodnutie bude odmenené tými najkrajšími chvíľami relaxácie a osvieženia.